má 3 základné funkcie. Je to syntéza, napomáha syntéze DNA, zaktívňuje naše kmeňové bunky a napomáha deleniu našich buniek a očisťuje nás práve od tých poškodených, ktoré sa v našom tele časom tvoria. Kmeňové bunky. Môže to znieť tak tajomne, je to pojem, ktorý sme viacejkrát počuli, ale možno je dobré povedať trošku viacej, o čo si ide. Hneď pri počatí života, tie prvé bunky, ktoré sa tvoria, tak sú práve kmeňové a dôležitou ich charakteristikou je, že ich je iba určitý obmedzený počet. A ich hlavnou funkciou je opravovať organizmus, ak to môžem povedať takto laicky. Počas nášho života sa nám dejú rôzne úrazy, choroby, zlomeniny. Jednoducho naše telo prechádza rôznymi stresovými situáciami a práve kmeňové bunky slúžia na to, aby to telo zase naspäť dávali do poriadku. Ale je tu jedno ale a tým je fakt, že tento proces končí asi v 25. roku života a potom sa stáva postupne z týchto kmeňových buniek neaktivita a postupne sa stáva z nich viacej a viacej neaktívnych a tie poruchy, ktoré máme v našom tele, tie stresové situácie, tie zlomeniny, choroby a podobne, má čím ďalej, tým menej kto opravovať alebo čo opravovať. Práve preto produkt Xenogen nie je možno na rozdiel od ostatných tým, ktorý by dodával do nášho tela ďalšie kmeňové bunky, ale iba aktivuje tie, ktoré tu už prirodzene máme. Iba tým časom ostali neaktívne. Takže toto je nesporne obrovská výhoda, že naozaj nemusíme dávať do nášho tela nič nové, nič ďalšie, ale iba zobudiť v ňom to, čo iba spí. Obsahuje niekoľko dôležitých zložiek a zaslúži si možno trošku viacej pozornosti a preto sa v krátkosti povenujeme každej jednej z nich. Jednou je kurkumín z kurkumy pravej, kvercetín zo sofory japonskej a cibule, fukoidány z morských rias, fisetín z jahôd, piperín z čierneho korenia. Výťažok z kurkumínu. Vďaka jasnej žltej farbe je kurkumín základným kameňom zloženia Xenogen. Na trhu je veľa rôznych výťažkov z kurkumínu, je však medzi nimi výrazný rozdiel v ich biologickej dostupnosti, pretože sa veľmi líšia, pokiaľ ide o množstvo zložiek s aktívnym účinkom. Výťažok z kurkumínu, ktorý obsahujú naše produkty, je veľmi starostlivo vyberaný a poskytuje celé spektrum kurkumoidov. Vybrali sme svetovo uznávanú zložku HydroKurk, ktorá je biologicky najdostupnejším kurkumínom na svete. To znamená zvýšenú absorpciu a následne zvýšenú účinnosť a funkčnosť. Ďalšou zložkou je kvercetín. Kvercetín je prírodný pigment, prítomný v mnohých druhoch ovocia, zeleniny a obilia, má antioxidačné vlastnosti a patrí do podskupiny polyfenolov nazývaných flavonoidy. Dôležité je poznamenať, že množstvo kvercetínu v potravinách môže závisieť od podmienok, v ktorých sa potraviny pestovali. Aby sme tak mohli optimalizovať biologickú dostupnosť a funkčnosť, vytvorili sme našu vlastnú zmes kvercetínu s použitím 3 rôznych zložiek z 2 rôznych rastlinných zdrojov, sofory japonskej a cibul. Treťou dôležitou zložkou sú fukoidany, alebo hnedé morské riasy, ktoré obsahujú prvok nazývaný fukoidán. Fukoidany z morských rias sú nepriľnavé zlúčeniny. Nachádzajú sa v rôznych druhoch hnedých morských rias v ich bunkových stenách a slúžia na ochranu rias pred vonkajším stresom. Dnes sa fukoidany ako vysokohodnotné zložky pridávajú do výživových doplnkov. Vieme, že kvalita a cena sa medzi rôznymi dodávateľmi výrazne líšia a v našom doplnku Xenogen sme sa rozhodli použiť exkluzívnu zložku fukoidánu. Fisetín je ďalšou zložkou. Pôsobí v mnohých rastlinách ako farbivo, patrí do flavoidnej skupiny polyfenolov. V doplnku Xenogen sme si vytvorili vlastnú zmes fisetínu z výťažku
zo škumpy vlasatej a výťažku z jahôd. Tento bioflavonoid má antioxidačné vlastnosti a hoci je prítomný v rôznych druhoch ovocia a zeleniny, ako sú jahody, jablká, hrozno, cibuľa, kiwi a keľ, koncentrácia je nízka. Priemerný denný príjem fisetínu rôznych druhov zeleniny sa odhaduje na približne 0,4 mg. Na porovnanie, len jedna tableta Xinogen poskytuje 25 mg. No a posledným dôležitým prvkom je piperín. Čierne korenie je jedným z najčastejšie používaných korenín na celom svete a je vyrobené z mletých zrniek korenia, čo je sušené bobule z peprovníka čierneho. Čierne korenie je však viac než len základ kuchyne, považuje sa za kráľa korení a používalo sa tisícky rokov v starovekých ažurvedských tradíciách kvôli vysokej koncentrácii silných vysokoantioxidantných zlúčenín nazvaných piperín. Piperín sa počas fázy dozrievania extrahuje z rastliny, keď sa mení farba bobúl zo zelenej na červenú. Načasovanie zberu je dôležitým aspektom zabezpečenia vrcholového antioxidačného profilu piperínu. V doplnku Xinogen sme použili patentovaný extrakt bioperín, ktorý bol štandardizovaný na minimálne 95% piperínu a používame ho ako biodostupný vylepšovač viac ako 20 rokov. Xinogen je prípravok na každý jeden deň v užití jednej tablety, ale je veľmi dobré dvakrát do roka zopakovať tzv. Kúru, a to spôsobom 4 tablety denne naraz, a takýmto spôsobom sa naozaj vyčistí maximálne náš organizmus. Ja teda mám túto kúru za sebou a to, čo som cítil okamžite, tak bola veľmi rýchla regenerácia po športových aktivitách. Žiadna svalovica.